Ahojte, v prvom rade sa vám chcem všetkým veľmi pekne poďakovať za obrovské množstvo správ, ktoré mi prišlo počas víkendu. Tí, ktorí ste reagovali na to, že sa tešíte z toho, že sa vzdelávam a posúvam vpred, tak si to veľmi vážim, ale veľa vás sa aj pýtalo, čo je vlastne projekt Láskavé 600 nedelie. A nakoľko teda môj život naozaj funguje na základe vlastných skúseností, tak som sa rozhodla podporiť tento projekt Láskavé 600 nedelie, pretože sama som si prešla 2 600 nedeliami a to pri Elise bolo v podstate príjemné, bez problémov, bez komplikácií, ale vlastne Bennett mi ukázal trošku iný uhol pohľadu na to, keď žena trpí v podstate nejakým poporodným blues a to babätko je naozaj veľmi uplakané. A my sme teda zavalené naozaj obrovským množstvom hormónov. A vtedy som si uvedomila, aké veľmi potrebné vlastne je mať niekoho pri sebe blízkeho, kto by nás podporil. Ale nakoľko teda žijeme v takej dobe, že ešte naše mami alebo aj niekedy staré mami vlastne pracujú a nemôžu nám byť ako čerstvým mamičkám nápomocné, tak to je práve ten dôvod, prečo som sa rozhodla stať sa súčasťou projektu Láskavé 600 nedelie, pretože vnímam toto obdobie ako najcitlivejšie obdobie, čo sa týka obdobia žien. Pretože naozaj to je veľká téma a myslím si, že máme aj veľkú tému toho, že sa bojíme si požiadať o pomoc a tú pomoc vlastne aj zároveň prijať. No a tieto dve ženy, ktoré založili tento projekt, Zuzka a Lauri, si samé prešli svojimi poporodnými obdobiami, takisto ako ja. A neskutočne sa z toho teším, že niečo také vzniklo u nás na Slovensku. A v podstate v princípe to funguje tak, že žena si vyberie zo svojich tzv. Nenis poporodných v rámci svojej krajiny, svojho regiónu. Ja teda aktuálne budem v zastúpení Žiliny, takže žena, ktorá vie, že naozaj tú pomoc nemá v rámci tej rodiny, tak si môže dopriať takúto neny, ktorá sa postará nielen o ňu, ale aj o babätko. Nakoľko teraz sme sa vzdelávali aj laktačným kurzom pani primárkou z Bratislavy, vzdelávali sme sa aj fyzioterapiou, aj poporodnou psychologičkou. Bolo to krásne, naozaj to bolo krásne a výživné. A okrem iného teda môžeme pomôcť aj v domácnosti. Sú štáty, v ktorých to funguje bežne. Dokonca tá žena sprevádza tehotnú ženu už počas tehotenstva aj pôrodom, aj práve tým poporodným obdobím, s čím ja naozaj veľmi súzním. A toto je taký môj vnútorný koncept, ktorý mne ako keby Láskavé 600 nedelie tak doťuklo. A ja teda tie tehotné ženy, ktoré budú súznieť so mnou, s tým, čo prinášam ja, môžem sprevádzať nielen počas tehotenstva, ale aj pôrodom a práve aj tým poporodným obdobím. Takže sa veľmi teším. Ja osobne z hĺbky srdca ďakujem za tú možnosť takto spolutvoriť niečo, čo je podľa mňa veľmi významné, krásne a zároveň síce aj láskavé, ale aj veľmi citlivé. Takže môžete sledovať tento krásny profil Láskavé 600 nedelie a ja teda určite budem prinášať novinky, pretože ešte nejakými kurzami si spoločne s ostatnými ženami prejdeme. Tak ešte raz vám ďakujem za všetko to množstvo správ, ktoré mi prišlo a teda teším sa na svoje budúce nové tehulky, ale aj tie porodené mamičky a babetenka krásne. Majte sa.